Čo by si robil, keby si vyhral 10 miliónov eur? Utajil by si to? Keďže táto postava, Dodo Hajdák, bola písaná tak trošku podľa mňa, tak aj ako Ľuboš Kostelný by som určite zabezpečil v prvom rade svoju rodinu. Potom by som určite podporil paliatívnu medicínu na Slovensku, pretože veľmi uznávam pani doktorku Kristínu Križanovú a držím jej palce. A vy? Usmievajte sa a sledujte Šťastnú rybku. Bude to výhra.